Ahojte, si vítam vás pri dnešnom videu a tentokrát som si pre vás pripravila 24-hodinovú Felix! 24-hodinovú výzvu, čo mi napísal niekto do komentárov, niekto z vás, ale už neviem presne, kto to bol. Ale každopádne, dnes tu budem jesť 24 hodín. Bolo to varí. Prvé mi napadla, že mrazená pizza, lenže je to také strašne basic, tak mrazenú pizzu som sem nezahrnula, ale rôzne iné jedla a dosť sa na to teším, pretože som vybrala také dosť dobré jedlá. No a budem veľmi rada, keď okomentujete toto video, alebo keď sa necháte like, toto video to posunie ďalej. A dajte aj odber, pretože stále 55% z vás neodoberá môj YouTube kanál, čo nechápem prečo, akože na čo čakáte. A poďme na to. Takže ako prvé tu mám na raňajky takéto... Včera sme ich s mamkou ochutnávali a sú strašne dobré. Tieto si nebudem ani pripravovať, ich budem mať iba takéto mrazené. A určite to poznáte, sú to takéto guličky s takým krémom vnútri, čože keď je to zmrazené, tak je to ako zmrzlina a je to úžasné. Sú úžasné. Ja ich zjem asi všetky. Napíšte mi dole, či máte radi tieto vecičky a či si to pripravujete, že si to proste dáte piesť, alebo čo sa s tým robím. No to sú vlastne mini veterníky, takže to sú veterníky, preto mi toto pripomínalo. Ale teda, či si to pripravujete alebo nie, pretože ja nie. Ale niekedy sa môžem skúsiť pripraviť. Bolo to úžasné, určite si ich ešte dám. A my sa vidíme pri 10. Ja sa mi veľmi teším, lebo som zobrala niečo úžasné. Niečo, čo mám rada, takže si zoberte aj vy niečo papať, ak ste si ešte stále nezobrali. Presne toto nemám rada, že keď točím na tomto mieste, tak je tu trošku taká tma, akože nie veľmi, ale tu mám okno, čiže... nevadí, je to v pohode. Na 10. tu mám tieto úžasné jarné rolky, ja ich úplne milujem. A zobrala som si tieto zeleninové gemúze. Boli tam 4, ja som si sem donesla 2, ale hádam, že zjem iba tak asi jednu na raňajky, teda na 10. Lebo sme mali raňajky. Ideme na to, celkom ťažko sa to reže, tak tu mám kúsok. Je to veľmi dobré. Je to dosť slané, ale chutí mi to. Je to slané v takej dobrej, dobrom slova zmysle. Nie je to až veľmi preslanené. A ako tak pozerám, tak by tam mala byť paprika, jarná cibuľka, alebo por, asi por. Obyčajná cibuľa, čož tam akože nemuselo byť. A mrkva. Nevyzerá to až tak úžasne ako na tom obrázku, ale to je samozrejme. Je to skôr také rozpľacnuté. Takže idem si dopapať tú jednu. A zatiaľ ma toto video celkom baví, mám tu také dosť dobré veci. Akože nečakala som, že si budem už na 10. piecť nejaké jedlo. Je to také celkom ešte skoré, tu mám tú zeleninu. Ale akože nie je to ťažké jedlo na 10. podľa mňa. Je to chrumkavé, je to dobré. Trošku mi to pripomína také tie pečené, plnené pyrohy s kapustou. Lebo to mierne chutí ako kapusta. Inak mali tam aj kuracie. A neviem, či som kuracie už niekedy mala, lebo viem, že som mala tieto jarné rolky takéto mrazené. Ale fakt už neviem, aké boli. A keď si ich dávam v nejakej asijskej reštaurácii, tak sú väčšinou oveľa menšie a sú tam skôr také morské plody. Mám to dopapané so zvyšnými kúskami, možno ponúknem niekoho z rodiny. Určite teda niekoho ponúknem. A tak, čiže vidíme sa na obede a teším sa aj na obed. Proste my máme strašne dobré jedlo dneska, takže bye. Tak je tu mám obed a sú to takéto špenátové halušky, ktoré vyzerali takto. Už som vyhodila ten obal, ale nevyzerá to úplne najlepšie, lebo už som ich zmiešala so sírečkom a síreček nie je polotovar. Takže som si vlastne mohla kúpiť pizzu, mi napadlo, keďže oni boli proste bez ničoho, také suché, no neboli suché, ale boli bez ničoho. Takže som musela trošku cheatovať v tomto videu a dala som si tam aspoň síreček. Akože nevarila som žiadnu špeciálnu omáčku, iba som si tam roztopila síreček. Takže tak musela som si ich s niečím dať, ale veľmi sa na nich teším, milujem špenát, takže poďme na to. So good. Sú strašne dobré. Môžete mi dať dole vedieť do komentárov, či máte radi špenátové halušky, lebo je úplne najviac. Aj všetko proste špenátové, brokolicové, všetku zelenú zeleninu mám rada. A rozmýšľam, že si to pôjdem opäť k niečomu dať, zjesť to k niečomu. Nech sa to zbytočne neviem takto samé pred kamerou, keďže je toho dosť. A teraz pozerám Outer Banks a úplne to milujem, druhá séria, top. Takže idem si to asi pustiť a do toho si jedlo. A vidíme sa na Olovrante. Well, tak ja som si tu práve dopiekla ranolky batátové, ktoré vyzerali takto. Už ich mám hotové, takže nie sú úplne, že teraz hneď dopečené, teraz práve dopečené, lebo už vychladli, ale mám tu ešte plech. A veľmi sa na nich teším, lebo ja milujem batátové ranolky. Ešte viac než normálne. Poďme na to. Mňam, sú strašne dobré. Ale vôbec nevyzerá, že v tom balíčku bolo pol kila, keďže mi vyšli iba takto na také dve porcie. A za normálnych okolností by som si k ním dala asi kečup, ale kečup nie je polotovar, takže ich spávam takto samé, ale sú strašne dobré. Akože mám ich tu dosť, takže asi ich tu opäť tiež nebudem všetky jesť pred kamerou, to sa proste nedá takto tu jesť, ja sa tu nudím. Idem si asi opäť pozrieť seriál, alebo neviem. Hello!
Hello guys. Máme tu večeru a ja už tu mám takto krásne prichystané slivkové gule. Mali sme ich už doma, takže neboli v nejakom špeciálnom obale, aby som vám ich tu ukazovala. Ale dala som si iba takto 3, lebo oni sú dosť síte. A mám tam na nich aj maslo a aby neboli také nejaké, tak som si tam dala aj granko. Neviem prečo, ale môžem to ochutnať. A vyzerajú dosť dobre. Takže poďme na to. Ha, horúce. Ňam, ale je to dosť dobré s tým maslom aj grankom. A ďakujem vlastne mamke, ktorá mi ich uverila. Upsi. Dobre, nespadlo mi to. To sú dobré. Akože ja takýto typ jedla veľmi nemusím, ale tieto sú dosť dobré. Ja už viem, čo mi to pripomína. S tým grankom a maslom to sú ako tie buchty na pare. Ja to tu len tak jem a už to ani nekomentujem proste. Už to jedám druhú. Ale je to naozaj, naozaj zité. Fakt akurát dobré, že som si dala 3, lebo už mám dosť. Ok, takže to je bolo všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám páčila takáto nová 24-hodinová výzva a ďakujem za nápad. No a my sa už uvidíme na budúce, takže sa majte krásne, mám vás rada a ahojte.